Aj keď toto leto nebolo veľmi horúce, veľa nepršalo. Vyzerá to tak, že si to príroda odložila na jeseň. Po niekoľkých dňoch intenzívneho dažďa sa hladina rieky Turec zvýšila o 1,5 metra, čím sa svojou hladinou približuje k hranici 2. stupňa povodňovej aktivity. Ak by pršalo ešte pár dní, tak by dosiahla výšku mosta. V tejto dobe už hladina rieky Turec našťastie klesá. A čo sa týka povodňovej situácie na Slovensku ako takej, my sme po hotovosti viac menej 24 hodín non-stop. Nezávisle na tom, či je povodeň, či nie je povodeň, vzhľadom k tomu, že my máme výjazd ako dobrovoľní hasiči do 10 minút, či s technikou na požiare, na lesné, takisto s technikou na ťažké zásahy a takisto s technikou na povodňovú situáciu, ako momentálne teraz. To znamená, že v prípade povodní, ako je teraz situácia, máme nachystané pre záchranu a prípadne pre očerpanie pivníc a zatopených priestorov čerpadlá, či už elektrické, takisto motorové, takisto nejaké veľkokapacitné čerpadlá sú nachystané na pre potrebu a pomoc občanom. Na malé potoky, prípadne zabránenie tomu vybreženiu, máme nachystané takisto vrecia s pieskom, niektoré sú navrecované, ďalšie sú voľne ložené tie vrecia, ktoré sa pieskujú už na mieste tvaru, to znamená na mieste daného úseku, ktorý sa má zachraňovať. Potoky ako také v minulosti sa vybrežovali, tak vieme, ktoré sú to zhruba, a Turec ako taký vrajme veľmi komplikovaný, kde ozaj by musel v našej časti nasadzovať sa strašne veľa jednotiek a zamedziť čo najmenším škodám. Sme radi, že už prestalo pršať a že hladina Turca viac nevystúpila. Turec sa našťastie v meste nevylial a dúfajme, že sa ani nevyleje.